Dobrý deň, takže ďakujem za privítanie. Moje meno je teda Peter Vítek, sme z občianskeho združenia Zutopia spolu s kolegyňou Riečanskou a to, čo by sme chceli odprezentovať, je vlastne, sú naše skúsenosti s participatívnym rozpočtom v Bratislave a potom možno, že chvíľočku budem hovoriť aj o tom, že aké skúsenosti v ostatných mestách na Slovensku, kde tiež už participatívny rozpočet zavádzajú a skúšajú, ako bude fungovať ten proces participatívneho rozpočtovania a tak ďalej. Vlastne neviem, keďže sme prišli až teraz, tak neviem, že o čom presne hovorili naši predrečníci, ale keďže témou je ekonomická demokracia, participatívny rozpočet sa dá vnímať ako súčasť alebo nástroj ekonomickej demokracie a veľmi krátko sa dá zadefinovať ako nástroj, ktorý umožňuje občanom a občankám zapájať sa priamo do rozdeľovania peňazí alebo prostriedkov z mestských rozpočtov alebo z rozpočtov mestských častí. Čiže občania tým pádom vlastne získajú možnosť okrem volenia svojich zástupcov aj priamo rozhodovať o časti mestských financií na základe svojich návrhov a na základe procesu, ktorý je väčšinou relatívne dosť zložitý a jeho výsledky potom vlastne určujú priamo, na čo pôjdu mestské financie. Najprv poviem pár slov o tom, že ako sme my sami začali, ako Utopia so zavádzaním participatívneho rozpočtu na Slovensku. Samozrejme, tie prvé kroky, ktoré boli, mali sme nejakú predstavu. Chceli sme zaviesť participatívny rozpočet, pretože našim cieľom je presadzovať ekonomickú demokraciu na Slovensku a hľadať nejaké modely alebo nástroje, ktoré by viedli k tomu, aby spoločnosť bola plne inkluzívna, otvorená pre všetkých, aby sa rozhodovacie procesy neuzatvárali pred mnohými občanmi, aby sme sa jednoducho vyhli sociálnej exklúzii. A tak, samozrejme, prvý krok, ktorý treba urobiť, bolo hľadanie podpory, keďže naša organizácia má 10 členov a procesy ako participatívny rozpočet väčšinou zapájajú stovky až tisíce ľudí, tak sme začali oslovovať ľudí ako z hora a z dola. Jednoducho povedané, z hora to znamená ľudí, ktorí majú v rukách rozhodovacie právomoci, čiže tých, ktorí tú participáciu ako takú môžu umožniť, pretože rozhodujú o zdrojoch. To znamená konkrétne poslancov mestského zastupiteľstva alebo primátorov. A z dola to znamená, snažili sme sa oslovovať organizácie, ktoré pracujú v Bratislave na rôznych témach, aktivistov, jednotlivcov i organizácie teda. A snažia sa zlepšiť život v meste a snažia sa vybojovať rôzne boje od, dajme tomu, nejakých environmentálnych až po sociálne. Druhým krokom bolo, že sme spustili cyklus vzdelávania a propagácie. To znamená, začali sme na našej stránke vydávať články, preklady o participatívnom rozpočte, aby sme objasnili obyvateľom, obyvateľkám na Slovensku, že o čo nám vlastne ide, aké sú procesy participatívneho rozpočtu, aké typy participatívnych rozpočtov existujú a tak ďalej. A spustili sme sériu prednášok, ktoré mali relatívne odbornejší charakter a tie už ako keby mali okrem toho mobilizovania vlastne vysvetliť aj, ako by vyzeral proces participatívneho rozpočtu na Slovensku. V Bratislave tá konkrétna realizácia už potom prebehla tak, respektíve to presadzovanie participatívneho rozpočtu, že pred voľbami, pred poslednými voľbami do mestského zastupiteľstva, voľbami primátorov, sme začali oslovať kandidátov na primátora. A z troch kandidátov, ktorí kandidovali v posledných voľbách v Bratislave, sa nám podarilo dvoch presvedčiť, aby si vlastne adoptovali participatívny rozpočet ako jednu z politik, ktoré sa pokúsia zaviesť v Bratislave po ich zvolení. Jedným z nich bol Milan Vtáčnik, ktorý nakoniec zvíťazil vo voľbách a stal sa primátorom. On sa zaviazal vlastne vo svojom volebnom programe, že sa pokúsi postupne vyčleniť postupnými krokmi 1% mestského rozpočtu na rozhodovanie pre občanov. Čiže to by bol objem financií na úrovni zhruba 2 miliónov eur. A druhým kandidátom bol teda Jan Budaj, ktorého strana Alternatíva z dola mala vo volebnom programe vlastne
záväzok, že vyčlení na participatívny rozpočet 2% z mestského rozpočtu a postupne ho ešte prípadne bude navyšovať. Keďže voľby vyhral Milan Vtáčnik a bol naklonený teda tomu, aby sme ten projekt začali spúšťať, tak sme sa s ním po voľbách stretli a začali sme sa dohodovať na príprave pilotného projektu participatívneho rozpočtu pre Bratislavu. Pilotný projekt sa začal v júli v roku 2011 a trval skoro pol roka, trval do novembra 2011. Pán primátor Milan Vtáčnik na účely tohto pilotného projektu zohnal sponzorských 15 000 eur, bol to teda pilotný projekt a nebol to ešte skutočný participatívny rozpočet ani v tom slova zmysle, že sa nerozdeľovali peniaze z verejného rozpočtu, čiže mestského rozpočtu, ale rozdeľovali sa sponzorské peniaze. A cieľom tohto pilotného projektu bolo pripraviť praktickú ukážku, ktorú sme vlastne potrebovali z dvoch dôvodov. Potrebovali sme mestskému zastupiteľstvu jednoducho veľmi jasne ukázať, ako bude prebiehať ten proces a poslancom a poslankyňam, aby im bolo úplne jasné, že čo chceme a čo majú očakávať. A zároveň samozrejme začať mobilizovať Bratislavčanov a Bratislavčanky, aby sa začali zapájať do participatívneho rozpočtu a aby sa aj oni naučili, aspoň teda tí prví aktivisti, ktorí sa zapoja, aby sa naučili vlastne aj sami ten participatívny rozpočet riadiť, lebo svojím spôsobom pri participatívnom rozpočte je samozrejme dôležité, aby občania získali aj nejaké znalosti a zručnosti, aby dokázali vlastne ten proces spravovať sami. Druhá ako keby dôležitá vec, teda to, ktorá mala vzísť z toho pilotného projektu, bolo, že sme chceli otestovať mechanizmy a proces participatívneho rozpočtu, ktorý sme navrhovali. Teda, či sa tam neobjavia nejaké neriešiteľné problémy a chyby, ktoré by sme potom museli odstraňovať. A zároveň sme chceli ako keby tie mechanizmy a proces, ktorý sme navrhovali, dať na diskusiu občanom a mestskému zastupiteľstvu. No a posledný, samozrejme, dôležitý bod bol teda osloviť a aktivizovať tých občanov a občianky v Bratislave. Po skončení pilotného projektu, čo bolo teda v novembri 2011, mestské zastupiteľstvo na základe výsledkov toho, čo sme mu predložili, uznesením poverilo primátora, aby vyčlenil teda prostriedky z mestského rozpočtu na participatívny rozpočet, čo fakticky znamenalo, že v Bratislave bol ako v prvom meste na Slovensku zavedený participatívny rozpočet. Aspoň teda v nejakej takej, dajme tomu, úvodnej forme, pretože naša predstava bola, že a naša požiadavka na úvod bola, že by sme žiadali, ale chceli sme od mesta, aby vyčlenilo aspoň 100 000 eur a aby sa teda tá suma postupne do konca volebného obdobia zvyšovala na to 1% mestského rozpočtu, čiže na tie 2 milióny eur, ktoré vlastne, ku ktorým sa zaviazal primátor Milan Vtáčnik. Nakoniec sa po rokovaniach s mestským zastupiteľstvom nepodarilo dohodnúť na tejto sume, ale 30 000 eur mestské zastupiteľstvo vyčlenilo a tým pádom teda mohol začať prvý oficiálny proces participatívneho rozpočtu na Slovensku. Ďalším dôležitým krokom, ktorý vlastne v prvom ročníku sme urobili, bol, že sme spustili prevádzku tzv. Komunitného centra generácií, ktoré vlastne vznikalo už ako keby z nápadov ľudí a na základe požiadaviek ľudí, ktorí sa zapájali do participatívneho rozpočtu. A toto komunitné centrum malo slúžiť ako akýsi otvorený pracovný priestor, do ktorého kedykoľvek, kdokoľvek mohol prísť a pozrieť sa na to, ako prebieha vlastne proces participatívneho rozpočtu, pretože tam prebiehali všetky dôležité stretnutia a diskusie v procese participatívneho rozpočtu. A cieľom bolo samozrejme aj umožniť všetkým, kto má záujem alebo nejaký nápad proste, aby sa mohli naozaj do toho procesu veľmi jednoducho a na jednoznačne určenom mieste zapojiť. No a posledná vec, ktorá bola dôležitá v tom prvom ročníku, začali sme tvoriť tzv. Rámcovú koncepciu participatívneho rozpočtu, čo je veľmi jednoducho súbor pravidiel, podľa ktorých prebieha proces participatívneho rozpočtu. Základ tej rámcovej koncepcie je samozrejme založený na tom, ako prebieha samotný proces participatívneho rozpočtu. My sme ako občianske združenie Utopia predložili vlastne nejaký úvodný materiál a ten úvodný materiál, keďže proces
participatívneho rozpočtu je autonómny a neustále otvorený. A aj samotný proces je predmetom vlastne jednoducho diskusí v rámci participatívneho rozpočtu, tak sme otvorili verejnej diskusii ten náš návrh. Ten návrh sa postupne teda v prvom ročníku začal upravovať tak, ako na jednej strane požadovali občania a občianky v Bratislave a na druhej strane sme ešte komunikovali samozrejme s primátorom a s magistrátom, s úradníkmi mestskými a s poslancami a poslankyňami mestského zastupiteľstva v Bratislave. Takže to bol zhruba prvý ročník. Potom prebehli ešte ďalšie dva ročníky v roku 2012 a 2013 a tá suma, ktorá bola vyčlenená, sa zvýšila na 46 000, ale vlastne niektoré veci sa nám nepodarili celkom presadiť a budem o nich hovoriť ešte trocha neskôr, ale vlastne už len tá suma, ktorú sme požadovali, nebola taká vysoká a začali sa nám vlastne ako keby komplikovať plány a dospelo to vlastne až k tomu, o čom budem hovoriť neskôr, teda k diskusiám o tom, že náš návrh na proces participatívneho rozpočtu bol v podstate istým spôsobom odmietnutý a teraz vlastne prebiehajú intenzívne diskusie o tom, že aký proces vlastne participatívny rozpočet v Bratislave mať bude. Ale teraz vám ešte poviem pár slov o tom, čo sme my navrhovali ako občianske združenie s tým, že sme do toho zakomponovávali aj permanentne všetky pripomienky vlastne všetkých zúčastnených strán. Takže najdôležitejšími alebo orgánmi participatívneho rozpočtu sú tzv. Komunity, ktoré môžu byť tematické, teritoriálne. Komunity sú vlastne akési otvorené pracovné skupiny, ktoré mali zhromažďovať ľudí buď na základe toho, aká téma ich zaujíma, aký problém. Mohli byť odvodzované od napríklad jednotlivých kapitol mestského rozpočtu alebo od toho, aký záujem mali občania, jednoducho o rôzne témy. Takže vlastne v tom prvom ročníku nám vzniklo 5 tematických komunít, ktoré riešili otázky súvisiace práve s tými témami, a to konkrétne seniory, mládež, zelené mesto, potom dopravná komunita a ešte komunita kultúry. To boli vlastne najdôležitejšie témy a vlastne k tým teritoriálnym komunitám sme sa ani nedopracovali, lebo teritoriálne komunity vlastne predpokladali, že ten proces bude naozaj veľmi rozsiahly a bude sa rozhodovať o veľkých prostriedkoch. A teritoriálne komunity by potom boli práve dôležité preto, lebo by zhromažďovali ľudí z rôznych území mesta. A tak ako je to v iných mestách, že sa proste participatívneho rozpočtu zúčastňujú tisíce ľudí, tak ten proces mal zabezpečiť, aby jednoducho tie teritoriálne komunity pokrývali celé mesto, aby zabezpečovali naozaj vyzbieranie tých hlasov na čo najrozsiahlejšom území a čo najintenzívnejšie. No a potom ďalším orgánom mala byť teda koordinačná rada, ktorá mala koordinovať činnosť komunít a zároveň jej členmi teda mali byť zastupcovia občanov, ktorí vzýšli práve z komunít a členovia mestského zastupiteľstva, mestskí úradníci a tak ďalej. Koordinačná rada mala jednoducho zabezpečovať na jednej strane komunikáciu medzi tou občianskou zložkou participatívneho rozpočtu a zastupiteľskými orgánmi, a na druhej strane zabezpečovať, aby všetky výstupy z participatívneho rozpočtu boli vlastne realizovateľné, aby boli v súlade so zákonom a tak ďalej, pretože sa jedná o mestské peniaze, ktoré podliehajú jednoznačne nejakým ktorých využívanie podlieha jednoznačne nejakým zákonným úpravám. Veľmi skrátke, ako sme navrhovali proces, on je to vlastne vždy celoročný proces. V prvom ročníku dochádza k vytváraniu nejakých návrhov, ako majú byť peniaze použité, a v druhom ročníku sa tie návrhy potom realizujú. Úplný začiatok na začiatku roka má byť venovaný, samozrejme v prvom ročníku nebol, ale úplne na začiatku roka je vyčlenené obdobie práve na hodnotenie celého procesu z predchádzajúceho roka. Vlastne všetci ľudia, ktorí boli zapojení do toho procesu, od občanov až po mestských úradníkov, by mali dávať odpočet, mali by hovoriť o tom, ako prebiehol proces, čo sa podarilo zrealizovať, ako sa to podarilo zrealizovať a tak ďalej. A zároveň sa ešte malo uskutočniť hodnotiace zhromaždenie, na ktorom by sa
vlastne diskutovalo o tom priebehu toho procesu, o tom, ako by sa dal zlepšiť aj o pravidlách participatívneho rozpočtu, ako by sa dali tie zlepšiť. Potom v ďalšej fáze v marci, júni vlastne už prebieha alebo sa začína samotné zbieranie podnetov od občanov. Robili sme to formou ankety, ktorá mala aj fyzickú podobu a elektronickú podobu. Občania mohli veľmi jednoducho akýkoľvek svoj nápad odovzdať. A my sme ich potom vlastne zbierali, klastrovali a na základe toho sme vytvárali potom projekty v tom procese participatívneho rozpočtu. Jednotlivé komunity organizovali tzv. Verejné fóra. Tie verejné fóra boli ďalšou príležitosťou, kde občania mohli diskutovať o tom, že čo by chceli vlastne v meste urobiť a tak ďalej, dávať svoje návrhy. A zároveň tieto prvé verejné fóra vytvorili ako keby prvý výsledok participatívneho rozpočtu a tým sú vlastne na základe podnetov občanov vytvorené priority, občianske priority pre mestský rozpočet. Potom samozrejme na základe návrhu občanov, ako začali vznikať tie projekty, sme začali samozrejme konzultovať s orgánmi mesta podobu projektov práve preto, aby jednoducho boli všetky realizovateľné. Teda tie návrhy na projekty. V júli a septembri sa potom projekty doľaďovali, pripravovali sa vlastne na verejnú prezentáciu, ktorá bola na začiatku septembra a po tej verejnej prezentácii už začína vlastne tá konečná fáza rozhodovacieho procesu, čiže spustilo sa hlasovanie, ktoré bolo na internete a zároveň prebehla deliberácia, čiže zase verejné fóra, na ktorých dochádzalo k verejnému zvažovaniu, čo je rozhodovacia technika, veľmi dôležitá pre participatívny rozpočet, kde občania vlastne v sofistikovanej, facilitovanej diskusii dospievajú k nejakému záveru, k nejakému záväznému záveru o tom, že akým spôsobom, ktoré projekty majú byť realizované. No a potom samozrejme celý výstup z participatívneho rozpočtu sa dal na záver na schvaľovanie mestskému zastupiteľstvu v decembri. Na schôdzu, kedy sa rozhoduje o celom mestskom rozpočte. Čiže výstupmi z celého tohto procesu participatívneho rozpočtu v Bratislave boli teda priority pre mestský rozpočet, čo je vlastne na základe tých návrhov občanov ako keby najčastejšie sa opakujúce. Napríklad to bolo veľmi často niečo také, ako že chceme viac zelene v meste, chceme podporu cyklodopravy v meste a tak ďalej. Takýto zoznam priorít. Potom projekty, čo boli vlastne ako keby návrhy na konkrétne realizácie z mestského rozpočtu. Ale máme tam ešte kategóriu zadania, ku ktorej sme sa nedopracovali. Medzi projektami a zadaniami je taký veľmi ako keby ťažko definovateľný rozdiel možno, že ale v zásade najjednoduchšie povedané projekty boli myslené ako nejaké veľmi inovatívne občianske projekty, ktoré občania sami navrhujú a realizujú, zapájajú sa do ich realizácie. A zadania sú vlastne tiež návrhy občanov spracované do projektu, ale tie realizuje iba mesto. K zadaniam sme sa však nedopracovali práve preto, že tá suma, ktorá bola vyčlenená na participatívny rozpočet, nedosahovala takú veľkosť alebo taký objem, aby sme mohli napríklad vytvárať veľké investičné projekty, ako je to zvykom v iných mestách, ako je napríklad, ja neviem, rekonštrukcia štadiónu alebo niečo podobné. Takže toľko k tomuto. No a teraz sa vrátim k tým problémom s participatívnym rozpočtom, na ktoré sme narazili počas procesu. Napriek tomu, že na začiatku sme ako keby mali deklarovanú tú podporu a uznesenie mestského zastupiteľstva, ktoré vlastne zaviedlo participatívny rozpočet, odhlasovalo 37 zo 45 poslancov, v podstate všetci prítomní vtedy, a zároveň sme mali stálu podporu primátora, tak sa nám nepodarilo vyriešiť niektoré základné veci, a to konkrétne suma, ktorá bola vyčlenená, mala podľa pôvodných ako keby dohôd rásť postupne od tých 100 tisíc na to 1%, ale poprvé, najprv v prvom ročníku bolo vyčlenených iba 30 tisíc a potom v ďalších iba 46 tisíc eur, čo znamená, že táto suma nezabezpečovala ani ako keby potenciál na to, aby sa občania naozaj mobilizovali v takej miere,
v jaké by sme si želali, a aby naozaj ten participatívny rozpočet plnil svoju funkciu, to znamená, naozaj umožňoval občanov aspoň v tom jednom až možno 5-10% mestského rozpočtu rozhodovať o tom, že ako by mali byť využité. Druhá vec bola propagácia, to znamená, my sme hrozne dlho žiadali od mesta ucelenú komunikačnú stratégiu, ktorá by prebiehala celý rok, pretože samozrejme je nesmierne dôležité, ak zavedete participatívny rozpočet, aby bolo jednoznačne všetkým známe, že takýto proces prebieha, že občania majú túto možnosť, že sa môžu zapájať a musia presne vedieť, kedy a kde a za akých okolností sa môžu zapojiť. To nám bohužiaľ nevychádza, takže tá propagácia väčšinou bola ako keby na nás a na veľmi slabej podpore zo strany mesta, ktoré v zásade používalo svoju stránku, ale mestské stránky samozrejme nemajú až takú obrovskú návštevnosť, takže v zásade sme využívali vlastné prostriedky a zdroje, ako je vlastná internetová stránka plus sociálne siete a tak ďalej. Ale žiadna taká podpora, ako napríklad je zvykom v iných mestách, ako je intenzívna kampaň napríklad v MHD, v mestskej hromadnej doprave, alebo napríklad billboardy a podobne, vlastne na to mesto nevyčlenilo žiadne prostriedky. Ďalší problém, na ktorý sme narážali, bol vlastne v tom, že keďže to bola v podstate inštitucionálna inovácia, s ktorou predtým nikto nemal žiadnu skúsenosť, tak začali nejaké problémy s čerpaním prostriedkov, pretože to sú proste prostriedky z mestského rozpočtu a zároveň mali byť realizované iným spôsobom a zároveň sme žiadali, ako keby, aby tá transparentnosť toho čerpania bola zabezpečená tým, že sa všetkých tých procesov zúčastňujú občania a tam sme narazili ako si na nejaký odpor a uzavretosť tých jednotlivých mestských inštitúcií. Ďalší problém bol kvalita a autonómia procesu. Naražali sme na to, že poprvé ako keby nebola rešpektovaná zo strany orgánov mesta autonómia procesu už len v tom, že pravidla, ktoré občania navrhli, neboli schválené, čo je samozrejme... A autonómia procesu je jedným z najdôležitejších samozrejme prvkov participatívneho rozpočtu. A pokiaľ ide o kvalitu procesu, tak kvalitu zabezpečuje v podstate veľmi, veľmi dobre spravená deliberácia a opakovaná deliberácia v procese. Lenže samotná deliberácia a verejné fóra, na ktorých sa deliberácia v rámci participatívneho rozpočtu uskutočňuje, ako keby bola prvkom, ktorý vlastne členka mestského zastupiteľstva prekážal a v zásade sa nás snažili celý čas odradiť od toho, aby sme tú deliberáciu vôbec organizovali. Čiže chceli, aby sme všetko rozhodovanie nehali na jedno záverečné hlasovanie, ale to by naozaj akože tú kvalitu toho procesu rozhodovacieho veľmi znížilo a zároveň by sme nevedeli zabezpečiť ani to, že tie výstupy budú naozaj odrážať záujmy občanov, pretože takéto hlasovanie ešte k tomu v tej podobe, v akej ho mestské zastupiteľstvo zatiaľ zaviedlo, je vlastne hrozne nelegitímne už len preto, že sa nedokáže dokonca zabezpečiť ani to, aby každý hlasoval iba raz. Na to by mesto muselo vyvinúť veľkú aktivitu a rozdať občanom jedinečné kódy, na základe ktorých by mohli hlasovať, a takýto proces zatiaľ vôbec neprebehol. No. A zároveň pri zavádzaní niečoho takéhoto zase môže byť ohrozená tiež kvalita toho procesu už len tým, že keď rozdáte príliš málo tých kódov, je to taký technický problém možno, ale je to dôležité pri tom rozhodovaní, tak sa môže stať, že nejaká skupina občanov si takto veľmi ľahko presadí svoj vlastný návrh. Keď sa zmobilizuje a všetci si ten kód vybavia na rozdiel od ostatných, ktorí nie sú zmobilizovaní, a tým pádom môže dochádzať k ďalšiemu skresleniu ako keby tej vôle občanov, ktorú sa snaží participatívny rozpočet čo najpresnejšie ako keby zmapovať v tom procese. Takže dospeli sme vlastne do bodu, kedy sme sa nedokázali dohodnúť už na nejakom ďalšom pokračovaní. Ten minuloročný proces nás dovedol k tomu, že sme museli napísať otvorený list, pretože tá komunikácia s orgánmi mesta nebola nejaká príliš dobrá. S primátorom sme komunikovali teda aj naďalej, ale mestské zastupiteľstvo s nami nejak príliš nekomunikovalo. A v tom otvorenom liste sme popísali v podstate, akože, aké sú tie najväčšie problémy a čo by sme teda potrebovali na to, aby sme aj naďalej vedeli garantovať ten priebeh participatívneho rozpočtu tak, aby sme sa vedeli podpísať jednoducho, aby bol naozaj kvalitný.
No a to, čo teraz prebieha teda, sú rokovania o tom, aké budú nové pravidla, pretože tú rámcovú koncepciu, ktorú sme tak hrozne dlho vytvárali, ktorá v podstate vzniká a permanentne sa upravuje vyše 2 roky, tak podľa mňa je to veľmi dobrý materiál, ktorý je ale relatívne aj zložitý, aj tie procesy, ktoré sú v ňom popísané, sú relatívne zložité. Proste nikto nebol ochotný prijať a preto sa teraz pracuje na nových pravidlách. Jedno zo zaujímavých kritérií je teda, že tie pravidlá by mali byť krátke, na ktorom mestské zastupiteľstvo trvalo. A zatiaľ to vyzerá tak, že sa nám možno nepodarí ani ako keby zachovať tie prvky deliberácie v tom procese. Projekt sa pravdepodobne tým pádom vyvinie k tomu, že pôjde o nejakú modifikáciu participatívneho rozpočtu. Na jednej strane sa vyčlenia väčšie prostriedky už po našom tlaku. Zatiaľ to vyzerá tak, o čom sa teda rokuje, že sa vyčlení 1 000 000 eur na participatívny rozpočet, respektíve na rozpočet, ktorý možno nebude participatívny, ale pracovný názov je zatiaľ občiansky rozpočet, ale bude to istá forma občianskej participácie, ktorú bude umožňovať. Participatívny rozpočet to nebude možno práve, pretože nebude splňať niektoré kľúčové kritéria pre to, aby to mohol byť participatívny rozpočet. No a tie rokovania prebiehajú. Zatiaľ nie je úplne jasné ani, že ako veľmi intenzívne budú môcť byť občania zapojení do celého toho procesu, čo je pre nás ako keby kľúčové. Ale zatiaľ to vyzerá tak, že tie naše návrhy pre tú mieru participácie, ako sme navrhovali, nebudú asi akceptované a pravdepodobne budú občania z mnohých častí toho procesu vylúčení. Čiže nebude to tak, ako sme žiadali, ale jednoducho rokujeme ďalej a budeme sa snažiť pretlačiť čo najviac z toho, čo sme vlastne chceli aj v tej rámcovej koncepcii, aj v tom procese, tak ako sme ho my navrhovali, presadiť do tých nových pravidiel. No. Takže toľko k samotnej Bratislave. Čiže je to tak, že samozrejme počítali sme s tým, že ten proces bude trvať dlho, ale nepočítali sme možno s tým, že to bude ako keby ten začiatok, že bude až taký pomalý a že sa troška zasekne. Ale ako samozrejme niečo sme aj dosiahli, niečo sme reálne zmenili, otvorili sme tú tému nielen v Bratislave, ale aj na Slovensku a podarilo sa nám aj zrealizovať nejaké veci a o tých vám potom povie už moja kolegyňa. Ale ešte teda k tým ďalším slovenským mestám, kde sa podarilo ako keby spraviť ten prvý krok k tomu, že sa začalo o participatívnom rozpočte diskutovať a občania majú možnosť už sa zapájať aspoň do akýchsi pilotných projektov alebo nejakých úvodných ročníkov, ktoré sú ale bohužiaľ stále tiež také ako keby obmedzené, aspoň pokiaľ ide o objem peňazí alebo teda prostriedkov. Takže druhým mestom, ktoré po Bratislave zaviedlo participatívny rozpočet, bol Ružomberok. Tam prebieha teraz prvý ročník participatívneho rozpočtu. Občania majú možnosť rozhodovať o 15 000 eur. Robia tam vlastne naši partneri v konzultácii s nami občianske združenie Tvorivý rozvoj, ten participatívny rozpočet. A zatiaľ to vyzerá tak, že sa nepodarí tiež asi, aby ten nárast tej sumy na participatívny rozpočet bol taký veľký ani v Ružomberku. Ďalším príkladom toho, ako zapájať občanov do rozhodovania o verejných financiách, bolo študentské mesto v Mlynskej doline. Tam sme vytvorili participatívny mechanizmus, ktorý tiež rozhoduje o časti rozpočtu. Týka sa študentských internátov, kde študenti môžu rozhodnúť o investovaní alebo o vlastných projektoch, ktoré môžu realizovať v študentskom mestečku v Mlynskej doline a bolo tam vyčlenených na takýto proces 10 000 eur pre študentov. Ďalším mestom, ktoré teraz zaviedlo, vlastne teraz prebieha prvý proces participatívneho rozpočtu, je Banská Bystrica. Tam v tomto roku vyčlenili mestskí poslanci na participatívny rozpočet 20 000 eur. Prebieha tam prvý ročník a teraz vlastne prebieha hlasovanie a výsledky ešte nie sú známe, ale odtiaľ máme takú peknú ukážku toho, že ako je možné celý ten proces, ak nie je dobre nastavený, vlastne skresliť. Lebo tam sa presne stalo niečo také, keďže Banská Bystrica vo svojich pravidlách nezaviedla prvky deliberácie tak intenzívne,
ako by sme to chceli vidieť, tak vlastne prebieha iba hlasovanie a deliberácia samotná nemá tú váhu pri stanovovaní výsledku. Takže aj keď prebehlo verejné fórum a malo prebehnúť hlasovanie o projektoch jednotlivých, ktorí si navrhli občania, stalo sa jednoducho to, že navrhovatelia dvoch projektov si tam vlastne autobusmi priviezli obrovské množstvo občanov a tým pádom vlastne ako keby tie svoje procesy, tie svoje projekty pretlačili, hej, tie svoje projekty pretlačili na prvé miesta a myslíme si, že aj samotní Banskobystričania potom to budú uvažovať o zavedení tej deliberácie ako veľmi dôležitého prvku participatívneho rozpočtu, pretože tie hlasy odtiaľ sú jednoznačne také, že treba to urobiť práve preto, aby sme sa vyhli takýmto skresleniam jednoducho. No a ďalším príkladom je mestská časť Nové Mesto Bratislava. V tejto mestskej časti sme vlastne dostali príležitosť tiež zavesť participatívny rozpočet a robíme tam vlastne aj zároveň participatívne plánovanie troch veľmi dôležitých verejných priestorov, konkrétne Račanského námestia, bývalé cykloštadiónu a ešte Ľudového námestia, čo sú veľmi dôležité verejné priestory Nového Mesta. A potom teda ten participatívny rozpočet, na ktorý bude vyčlenených tiež myslím 20 000 eur. Ale to teraz neviem, tam tie rokovania ešte prebiehajú a bude vlastne prebiehať prvý ročník. Takže toľko asi k participatívnemu rozpočtu, tak všeobecnejšie. A teraz vlastne kolegyňa, tak je to možno trocha optimistickejšie, že čo sa podarilo, čo občania naozaj zrealizovali, tie konkrétne výsledky, tie hmatateľné, tie, kde vlastne ľudia mohli vyriešiť niektoré situácie, ktoré sa aj dlho možno nedarilo vyriešiť v meste a tak ďalej. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne za slovo, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Takže ja teraz v stručnosti, lebo bola som poprosená, aby som bola stručná, predstavím, tak, aby ste mali konkrétnu predstavu, že čo, aké konkrétne projekty sa nám podarilo zrealizovať na základe návrhov, ktoré dávali ľudia, ktoré vzýšli práve z toho procesu. Sme počuli proste verejné fóra, zhromažďovanie informácií, stretávanie sa, diskusie a tak ďalej. Na prvom mieste máme uvedené Komunitné centrum generácií a myslím si, že si zasluhuje to prvé miesto práve kvôli tomu, že sa nám podarilo vlastne vytvoriť taký kontinuálny priestor počas tých ročníkov, ktoré prebehli doteraz na stretávanie sa ľudí, kde jednak teda mali, my sme priestor ľudia, ktorí boli zapojení alebo chceli sa zapojiť do procesu participatívneho rozpočtovania, ale zároveň to bol aj otvorený priestor, ktorý umožnil stretávanie sa aj iných občianskych iniciatív. Prebiehali tam aj diskusie, ktoré neboli priamo, teda nesúviseli s participatívnym rozpočtom, takže bolo to jedno z takých dôležitých nejakých takých základní. A ten fyzický priestor je, myslím si, že je to jedna z takých vecí, ktorá naozaj dáva takú nejakú hmatateľnú podobu tomu stretávaniu sa, že teda ľudia vedia, kedy je to otvorené, kam môžu prísť, môžu sa stretávať, že nie je to nejaké iba také proste virtuálne, ale naozaj ten konkrétny priestor tam bol. Ďalšie dva projekty sa týkali vlastne tematickej skupiny Open Data, ktorú si nespomenul, lebo tá bola vlastne až v druhom ročníku, tá nebola v tej pilotnej fáze, kde proste pracovala skupina odborníkov z oblasti informačných technológií na teda návrhoch na zverejnenie proste údajov z magistrátu dôležitých informácií. A tento projekt je, myslím, že vo fáze také, že ešte stále prebieha a vyzerá to tak, že bude sa aj naďalej realizovať. Ďalšie dva projekty, ktoré sú tuto, vidíte na tom zozname, vzýšli z tematickej komunity Zelené mesto, ktorá v priebehu toho procesu sa ukázala ako taká najživota schopnejšia alebo aj najpočetnejšia. Zrejme to súvisí aj s tým, že ľudia vo takom veľkom meste, ako je Bratislava, majú hlad po zlepšení životného priestoru, teda životného prostredia. A mali teda záujem o to, aby sa revitalizovala zeleň napríklad a aby teda vznikali takéto iniciatívy, ktoré sa týkali životného prostredia. Projekt komunitných záhrad v Bratislave sa
časť prostriedkov z participatívneho rozpočtu sa v spolupráci s mestskou alebo iniciatívou občanov v jednej mestskej časti bratislavskej sa vlastne realizovala komunitná záhrada a projekt kompostovanie svojím spôsobom aj tak nejako zapadal synergicky do týchto komunitných záhrad, do tejto iniciatívy. Týkal sa vlastne takej propagácie kompostovania na úrovni či už teda individuálnej alebo komunitnej až po teda nejakú takú komunálnu alebo celomestskú, celomestský rozmer. Ten celomestský sa zatiaľ nejako nepodarilo príliš spropagovať a presadiť, ale v rámci tých komunitných aktivít, vlastne v tej komunitnej záhrade sa zrealizoval kompostér takisto v komunitnom centre, o ktorom ešte budem onedlho hovoriť. Vznikli tam aj také propagačné materiály. Myslím si, že tak nejako proste tá myšlienka toho kompostovania sa dostala viacej na verejnosť a my sme sami boli prekvapení, že odozva ľudí bola celkom pozitívna, mali záujem sa dozvedieť viacej. Zo Zeleného mesta takisto vzýšiel ďalší projekt, revitalizácia stromoradí pozdĺž jednej z hlavných takých tepien cestných bratislavských. Tam sa na dve fázy nám podarilo vysadiť 50 stromov na miesta, kde predtým tie stromy boli, ale vyhynuli, nejako vyschli. A tento projekt bol takým veľmi dobrým príkladom aj spolupráce jednej teda našej kolegyne, ktorá vlastne prišla do procesu participatívneho rozpočtu s týmto nápadom a zároveň sa jej podaril ten projekt realizovať s ľuďmi, ktorí boli z iných občianskych združení alebo dokonca aj teda úplne akože nie, nejaký neorganizovaný individuálny občania z toho konkrétneho susedstva, ktorých sa týkalo práve táto revitalizácia. Na tom projekte sa zúčastnilo, ja neviem, vyše 50 ľudí možno. Na dobrovoľníckej báze povysádzali stromy a vlastne sa o tie stromy aj starajú, dbajú na to, aby stromy boli poliaté, keď je teplo a podobne, takže je to také, proste ten projekt tak žije ešte stále práve tým, že ľudia si to tak osvojili a každý dostal aj taký adopčný list, že teda sa zúčastnil toho vysádzania a adoptoval si tam nejaký strom. Projekt zodpovedného spolužitia s obsami v meste, ďalší projekt zo Zeleného mesta, toto bol projekt môj, týkal sa takého výchovy k zodpovednému psičkareniu, tak povediac. Proste v Bratislave, asi ako v každom veľkom meste, je strašne veľa ľudí, ktorí majú psov a vznikajú proste problémy, vznikajú konflikty, takže celé to bolo smerované na takú, najmä teda na deti a mládež, na výchovu jednak k tomu, že ako sa správať pri stretnutí s cudzým psom, to bola taká aj prevencia pohryzení, prevencia úrazov a jedna časť bola taká vzdelávačka o tom, že čo všetko si musia teda deti uvedomiť pred tým, ako si toho psíka zadovážia. Takže tam vznikli také vzdelávacie materiály a urobili a prebehla séria takých besied s deťmi v centrách voľného času. Projekt autonómnej zóny La Franconi je príkladom projektu participatívneho plánovania verejného priestoru. Je to priestor pri moste Bratislavskom, pri Dunaji, pri moste La Franconi, ktorý je taká trošku hluchou zónou, ale využívajú tento priestor rôzne také skupiny ľudí, až by som povedala subkultúry, ako sú tí skejťaci, hej, potom parkouristi a tak, a proste mládež sa tam stretáva a si tam svoje také rôzne aktivity robí. A vlastne z tohoto projektu vznikli v prvej fáze tri návrhy, ktoré vlastne vzýšli z diskusií takých veľmi rôznorodých, takého proste odbornostne rôznorodých skupín ľudí, pretože sa podarilo dať dokopy prevažne teda študentov alebo mladých absolventov rôznych vysokých škôl, boli tam sociológovia, psychológovia,
študenti, študentky architektúry, urbanizmu a vznikli tri návrhy, o ktorých sa potom hlasovalo a pokiaľ teda viem, tak v ďalšej fáze ešte znova sa stretli a z deliberácie práve týchto ľudí, ktorí dávali tie návrhy, vzýšiel nejaký taký spoločný návrh, ako využiť tento priestor. Zatiaľ teda sa nedostal projekt do fázy realizácie, pretože bohužiaľ je tento verejný priestor má štyroch rôznych majiteľov a nejak zatiaľ sa im nepodarilo dohodnúť sa na konkrétnej realizácii s nimi. Revitalizácia stanice Bratislava Filiálka, to je vlastne opustená vlaková stanica, ktorá je v podstate teraz už vlastne kvázi v centre mesta, je to vlastne práve na hranici tej mestskej časti Nové mesto Bratislava, ktorá vyzerala veľmi proste zanedbane, zdevastované budovy, také v podstate smetisko tam bolo a táto revitalizácia tiež sa vlastne týkala zavedenia nejakého procesu participatívneho plánovania, čo s týmto priestorom. Nejaká dokumentácia sa tam urobila, zrealizovala sa séria diskusí práve s ľuďmi z tejto oblasti, ako by si oni predstavovali využitie tejto zóny. A ten projekt momentálne pokračuje takým, možno by sa ho povedať, gerilovým spôsobom, pretože si ho osvojili skupiny ľudí, ktorí sa zaoberajú aj vlastne takým akože čistením mesta a takými skrašľujúcimi aktivitami. Gerilovo vysadzajú kvetinky a urobili si tam, opravili tam, myslím, ten domček taký nejaký, čo tam bol, taká nejaká stanica, budovu tej stanice a urobili prechody cez kolaiska, pretože ľudia tam prechádzali a proste bolo to nebezpečné, takže sa trošku proste sa zaslúžili o to, že ten priestor oživil a že ten projekt takým nejakým takým samospádom nejako začal pokračovať tým, že si ho ľudia tak osvojili ako, a stále teda pracujú na tom, aby pokračoval. No a kultúrne a komunitné centrum Zora je vlastne, to bol taký najväčší projekt, ktorý sme zatiaľ mali v rámci participatívneho rozpočtu, aj to bol vlastne jediný investičný projekt. Išlo o oživenie, revitalizáciu, rekonštrukciu opusteného kina v jednej mestskej časti Bratislavskej Trnávka, kde vlastne sa zrekonštruovala opustená chatrajúca budova. Vznikli tam priestory na stretávanie sa ľudí. V areáli tohoto kina vznikla aj komunitná záhradka a je tam umiestnený vlastne jeden kompostér práve z toho projektu kompostovanie. Takže takto tam trošku tak sa zbehli aj ďalšie teda projekty. A Zora momentálne slúži tiež ako priestor, kde rôzne ďalšie občianske iniciatívy môžu si tam robiť svoje akcie, svoje aktivity. Takže myslím si, že toto je projekt, ktorý je úspešný. Tu je pár fotografií do fotodokumentácia. Budovanie komunitnej záhrady v Rači. Toto sú vzdelávacie materiály ku kompostovaniu. Toto je duša projektu revitalizácia stromoradí. Toto je tá pani, ktorá prišla s iniciatívou a zmobilizovala všetkých. A ešte je zaujímavé na tomto projekte, že na aj samotnom sadení sa zúčastnil starosta mestskej časti Nové mesto, ktorý v podstate, aj, myslím si, že aj na základe tejto skúsenosti ho zaujal participatívny rozpočet natoľko, že sa rozhodol, že teda skúsi to on vo svojej mestskej časti realizovať. Toto sú tie moje vzdelávacie veci okolo psíkov. Bratislava Filiálka, toto bol taký vizuál, taký návrh na revitalizáciu toho priestoru. Toto je ten prechod, ktorý takto proste ľudia tam prechádzali. Teraz už na mieste, tam, kde ak ten pán prekračuje medzi kolajami a tým obrubníkom, tak už je tam, sú tam urobené také prechody, aby ľudia nemuseli takto... No, takže zhruba asi takto v skratke. Toto je fotka z komunitného centra z jedného stretnutí, práve medzigeneračného, môžete vidieť. Autonómna zóna La Franconi, participatívne plánovanie.
Skejťák pri autonómnej zóne. Komunitné centrum, tak to vyzeralo. Zora, to je to kino. Nemáme súčasnú fotku. Vyzerá lepšie. Toto je naša stránka webová, kde teda, ak sa chcete dozvedieť viac informácií, tak nech sa páči. Ďakujem za pozornosť.